Začal sa vianočný čas, obdobie, kedy by sme sa mali utíšiť, vnímať význam rodiny, súdržnosti a lásky. Tento týždeň sme si pre vás pripravili vianočný magazín, v ktorom vám predstavíme množstvo inšpiratívnych ľudí. Poďte sa spolu so mnou na to pozrieť. Vítajte pri sledovaní špeciálneho vianočného magazínu. V dnešnom vianočnom magazíne vám priblížime atmosféru tohtoročných vianočných trhov. Spoznáte tri páry šikovných ženských rúk, ktoré práve pred Vianocami najviac pracujú. S členmi klubu priateľov Maguri završíme starý rok a oslávime životné jubileum dlhoročného vedúceho a choreografa Karola Purca. No a budeme tiež na poslednom tohtoročnom zápase kežmarských rytierov. Už k nám prišla zima. Zima, zimička. Celý svet je ako jedna veľká chladnička. Je v nej biely sniežik, je v nej pravý ľad. Keď k nám príde zima, každý z nás je rád. Vianočné trhy v Kežmarku mali tento rok neopakovateľnú atmosféru. Presne takú, o akej sa hovorilo aj v básničke Alojza Čobeja. Vychutnajte si ich teda prostredníctvom našej reportáže a prežívajte spolu s nami radosť, pokoj a dobrú náladu. Šťastné a veselé tie sviatky milé, nech sused neruší pokojné chvíle. Šťastné a veselé, omamná vôňa, nech ticho do noci cencule zvonia. Kedy sa podľa teba varí najlepšie vianočná kapusnica? Na Vianoce. A v akej atmosfére alebo s kým? No tak buď to je rodina, kamaráti, alebo tu, jak teraz v meste sme, celé mesto sa stretne na vianočných trhoch, tak vtedy si myslím, že to je najlepšia kapusnica. Aj keď sa nepodarí, ale vtedy je najlepšia. My, čo robíme doma tradičnú kapusnicu, tak ju varíme na štedrý deň, ale vždycky je najlepšie na druhý, na tretí deň. Takže tak 2-3 dní dopredu určite to potom je topka. Zdenka, povedz nám, čo by nemalo chýbať v pravej vianočnej kapusnici. Kapusta. A okrem nej klobáska, nejaké udené mäsko, húbky, láska, veľa lásky. No kapusta, huby a mäso udené. Udené, klobása a samozrejme to najhlavnejšie kapusta. Ale každý dáme do toho aj kus svojho srdca a svojich takých rodinných tradícií. Takže ja tam dám aj slivky, niekedy dám datle, aby som trošku to tak vylepšil, osladil. S akou najväčšou experimentálnou surovinou si sa vo vianočnej kapusnici stretla? Osobne asi s paradajkovým pretlakom. Neexperimentujeme, máme svoje zásady a hlavne nesmie tam chýbať divina. Iba tá láska. Naozaj tá láska je taká, že keď to mieša s láskou, tak potom to aj chučí s láskou. Toto je náš vedúci. Toto je tá hlavná ingrediencia. Na zdravie. Vyberali ste do svojho tímu tých najlepších kuchárov z poľovníkov, alebo to bolo improvizované? Ja si myslím, že každý poľovník je aj dobrý kuchár. Takto, ja som tu iba kvôli tomu, aby som bol aspoň trošku prospešný svojou prítomnosťou, ale tie veci, čo tie varenia, robili to iní. Robil to náš pán školník Ferko Karoli a potom ako dievčatá Mirka, Lidka, Martina. Ako hodnotíš atmosféru vášho týmu? Ste tu tí najlepší kuchári alebo to bolo nejak improvizované? Sme tu určite tí najlepší a sme super tým, takže držím nám palce. Vyhráte? Určite vyhráme. A víťazom sa stáva... Nižná brána! A špeciálnu cenu získali aj kežmarskí poľovníci. Účastníci varenia kapustnice si tiež zmerali sily v súťaži zručnosti. Poďme. Hotelová akadémia je druhá. Naozaj vám to ide. Jedna radosť.
Tak odovzdáme. Veríme, že áno, že Lenka sa podelia s ostatnými súťažiacimi. Príjemnú večernú atmosféru vytvorili návštevníkom vianočných trhov priamo v centre mesta aj domáci folkloristi. A tak šťastné a veselé, milí Kežmarčania. Vianoce oslavujeme s rodinou, najprv teda doma, my, ako rodina, manžel a deti, a potom sa vždycky stretneme dole u našich, u mojich rodičov. Všetci, moji súrodenci, my, moja rodičia. Tak pečiem určite s deťmi väčšinou a výzdobu tak začínam už prvou adventnou nedeľou, ale to len také tie základné veci, veniec na dvere a tak. A stromček tak asi týždeň pred Vianocami, lebo sa mi zdá, že potom to je už je také krátko to trvá, tá atmosféra vianočná, takže radšej skôr. My sme taká klasika, kapustnica, ryby, šalát, nič výnimočné, nič špeciálne. Mama môjho otca vlastne varievala 12 polievok na Vianoce, to len tak, že na lyžičku si vždycky dali. Naši to už samozrejme neprebrali a ja už tiež nie. Ale takto, otec vždycky dve polievky varí. Jednu hubovú a kapustnicu. A čo sa týka Vianoc, tak tú tvorbu mám najradšej. Lebo je taká rôznorodá. Všelijaké farby, druhy, ozdoby. Záleží od veľkosti venca. Čím väčší, tým dlhšia výroba. Ale zvyčajne tak hodinku niečo. U mňa určite sa posúva móda. A u mňa ale stále, aspoň ja to tak badám, že klasika. Oranžová, hnedá, biela, červená, zlatá. To sú také tie pomaranče. Tak ja vnímam toto ako klasiku. Táto práca mi zaberá viac menej celý deň, pretože nie je to len o výrobe toho venca, ale aj o fotení, o komunikovaní so zákazníkom. Najväčšou oporou je manžel, ten ma podporuje od začiatku, dokonca sa naučil aj variť, keď nestíham. A balí mi balíky a tak. Takže veľká podpora. Tak toto ste vystihli úplne presne, že obuvníkové deti chodia bose. Lebo ja veniec vždy na poslednú chvíľu, vždy. A toho roku som si zrobila skôr, a keďže bol o neho veľký záujem, tak sa samozrejme predal. Všetkým obyvateľom regiónu prajem hlavne pokojne prežité Vianoce, lebo v dnešnej dobe mám pocit, že sa všetci niekde ponahľajú. Takže hlavne pokoj, láska a pokora.
Vianoce sú pre mňa jedným z najkrajších sviatkov v roku. Už od detstva to mám takto v hlave zakorenené. Ako to doma prebiehalo, snažím sa aj doma dodržiavať tieto tradície. Počas varenia kapustnice a všetkých tých vianočných dobrôd deň pred Vianocami. Zdobím stromček večer, robíme ho živý, farebný, lebo takto to mám z detstva. Všetci sa veľmi tešíme už potom, keď už nastane ten večer. Tá atmosféra je úžasná. Tak nejaké 2 týždne pred Vianocami začínam piecť suché pečivo. Zvyknem piecť 15 druhov sladkých, takých tých suchých koláčikov. Toto je takisto tradícia, ktorú mám z detstva. Tam to proste nemôžem vynechať ani jeden druh koláčika, ktorý sme piekli ako s rodičmi. A čo sa týka týchto perničkov, začínam už niekedy v polovičke októbra, lebo je toho veľa. Začínala som najprv len také jednoduché svietničky zo štvorčekov, do toho išli sviečky a potom som si povedala, že skúsim nejaké domčeky alebo ten Betlehem, lebo už aj vlastne aj na internete bolo vidno vykrajovačky, páčilo sa mi to, tak som to tak nejak začala skúšať a tým, že sa to ľuďom páčilo, tak v tom pokračujem. A nikdy inak, nech sa svet raduje z Božieho syna. Od tohto roku som robila z asi 7,5 kg múky, zhruba 2 kg medu. Skúšala som rôzne recepty na perníky, tento taký osvedčený mám od mojej kamarátky. Už je moje know-how momentálne. Väčšinou ženy ani nemiešajú s mixerom, lebo čo som pozerala video, že len šľaha s váreškou, ja ale miešam mixerom. A recept mám taký, že ide na jedno bielko ide 200 g práškového cukru, lyžička citrónovej šťavy. Toto používam na kontúry a potom dolievam citrónovú šťavu, aby zredla tá poleva, aby som mohla vlastne vyplniť, aby to bolo také jednoliaté, nehrbolaté. Čiže toto musí byť trošku riečie. Človek môže 100-krát vidieť, keď si to nevyskúšate. Všetko proste musí ísť z tej ruky, hej. Šťastné a veselé, šťastné a veselé. K Vianociam by som všetkým priala hlavne pokoj, zdravie a požehnanie nejaké, aby sme už konečne nejak mali naozaj trošku menej starosti ako doteraz v tejto takej ťažkej dobe momentálne. Vianoce. Nikdy som ich nemala rada, keď mám byť úprimná, lebo som presne na Vianoce narodená. Ale teraz ich celkovo mám rada už. Už som asi veľká. Keď sa vonku chumeli, zlietajú sa anieli. V taký istý bielý deň tiež som prišla na svet, viem. Manžel mi kúpil vyšívací stroj a na ňom všetky takéto veci viem vyrobiť. Není to zase také jednoduché, mám ho už 2 roky a tiež sa len s ním zoznamujem. Mňa zaujali tie medovničky, ktoré sú vlastne také fajn, možno aj pre mňa, lebo po nich nepriberiem, ak by si ma nimi ponúkla. Čiže z čoho sú? No vieš, oni ani nezmeknú, aj keby si ich jak dlho nechala. Takže robím ich z filcu. A keď v podstate takéto filcové, hej, rôzne, hej, no a aj červené. Je to materiál taký ľahký, takže ten stromček, keď to na ňom visí, tak tie konariky neťahajú dole, keď majú ľudia živé stromčeky. No a môžu ich použiť nielen na zdobenie stromčeka, ale niektoré fakt kamošky ma pýtali, vieš čo, keď náhodou ti vidia, budeš mať čas, ja chcem všetkým kolegyniam dať akože pod stromček, tak som bola taká rada, lebo akože niekedy fakt tí známi sú takí, že ťa chcú podporiť a budem ešte radšej, keď náhodou, že sa mi to aj podarí pre nich vyrobiť. Čokoľvek si môžeš priať, šťastné. Rada dávam tomu materiálu nový
zmysel ako keby, alebo aj do nového tváru. Čiže milujem riflovinu. Riflovina je úplne nezničiteľný materiál, veľmi funkčná, trvácná. No, stromček väčšinou robí Sophie, moja dcera, tá najmladšia. Ju často vnímate na koňoch. Veľmi rada chodí ku Ujovi Čajkovi na ranč a vtedy si trošku čas nájdem. No. Ale takedy aj na dvakrát. No a niekedy manžel pomáha. Mám ešte dvoch synov starších, takže tí už prídu s priateľkami. Je to také úžasné v tom, že ja všetko rada robím sama, takže všetci sa ma pýtajú, mami, čo ti mám pomôcť? A ja, najviac mi pomôžeš, keď pôjdeš do izby. Zavri sa, prosím ťa. Takže ja si to tak sama rada užívam. A potom Anička, ona zase, Ryšková priateľka, vie krásne prestrieť stôl, takže to už je na nej. Ale varím jednoznačne ja kapustnicu, no samozrejme rybku nejakú a aj šalát, ale neviem, Sophie nemá rada šalát, tak hoci čo k tomu, nejaké zemiačky. Takže by nám bolo každému dobre, že by každý bol šťastný, spokojný a každý sa cítil milovaný ako na tie Vianoce. Len šťastie samé. Krásny večer, milí priatelia folklóru. Vitajte v Mestskom kultúrnom stredisku v Kežmarku. Vitajte na vianočnom programe Klubu priateľov Magury, ktorý sme tento rok spojili aj s príležitosťou pripomenutia si významného životného jubilea, dlhoročného vedúceho a choreografa folklórneho súboru Magura, inžiniera Karola Púrca, ktorého týmto medzi nami srdečne vítam. Karol, takže narodeniny boli už v septembri, oslavy boli teraz, takéto nevadilo? Nie, veľmi pekné to bolo. No, to, škoda, že to takto pekne nebolo pred 50 rokmi. Bol by som tu s dievčatami sa rád božkával, ale teraz už je to také ťažšie. Boli to všetko Karolove choreografie, okrem toho, čo robil Maguráčik. Magura, čo dala, to bolo vlastne to top číslo, Žďarská svadba. A tie ostatné, čo Magurák, čo sme my predvádzali, to boli všetko Karolove čísla, ktoré vznikali v 70-tych, 80-tych rokoch. A potom aj choreografie, ktoré vznikli prednedávno v Maguráku, ktoré boli pre Magurák postavené. To bola mužská spevácka skupina a Pri Dunajcu. Ako sa vám páčil vianočný program? Nádherne, poplakali sme si, lebo to milujeme. Evička, boli tam choreografie, ktoré ste možno aj vytancovali? Boli. Bydlu sme tancovali. Jožko tancoval aj kresany, svadbu sme tancovali. Veľmi pekne tancovali, spievali. Som veľmi spokojná, že ten Žďar nezanikne v Kežmarku. Zišli sme sa asi tak po dvoch rokoch, kedy nám to už konečne kompletne vyšlo. Všetky tri súbory z Klubu priateľov Magury. Nedá sa to spočítať na prstov jednej ruky, ale teraz nás tu mohlo byť tak 80-90 ľudí dokopy. A
ako sa cítiš ako 80-tník a možno aj po tom všetkom, čo si dnes videl? Po dnešku lepšie určite to pohľadí dušu a sprúži troška, ale ináč tie choroby ma moria, no tak nemôžem si pomôcť. No. Ktorý tanec ti dnes, alebo ktorá choreografia vyvolala aj slzu v oku? Tak veľa, veľa, skoro všetky, ale keď som videl, ako detka tancuje Ďuro, tak mi bolo ľúto, že to už nemôžem ja robiť. Čo hovoríte na to, čo tu po Karolovi vlastne ostane aj do budúcna? Ale ja si myslím, že to ostane takto a že mladí budú pokračovať v tom, čo sa začal on ako mladý. Vička, myslíte si, že v Kežmarku folklór prežije? Určite, určite. To musí prežiť, lebo ste videli, koľko krásnych mladých ľudí sa tomu venuje, prepáčte. Veľmi by som mu chcela poďakovať za všetko, čo urobil pre súbory. Aké tance a piesne, super. Idú Vianoce, čo si želáš ešte? 4 nové kĺby. Nič si už nemôžem želať, už len aby neboli tie choroby také príliš veľké, príliš nepríjemné alebo tak bolavé. No. Ja by som mu popriala veľa zdravia, šťastia, lásky, aby ešte dlho sa venoval a počúval nás a pozeral sa na nás, ako tancujeme jeho tance a spievame jeho piesne. Najväčšom zdravie. To by sme mu prijali fakt z celého srdca, ako od kamarátov a ako aj folkloristov. Proste to dá čo fantastické. No hlavne veľa zdravia, šťastia, pohody a že by s nami vydržal čo najdlhšie. Ďakujeme. V sobotu sa na domácom ľade stretli v poslednom zápase tohto kalendárneho roka kežmarskí rytieri so súperom Strebišova. Po vyrovnaných tretinách a dramatických momentoch nakoniec domáci podľahli Trebišovu 3-4. A to po tretinách 1-1, 1-2 a 1-1. Góly domácich vsietili Pavlov, Lindemann a Jabrocký. Bolo vidno, že hrajú prvý s druhým a bolo plné emócií. Takže myslím si, že zápas bol veľmi dobrý pre divákov. Z môjho pohľadu dneska sme mali príliš veľa vylúčených hráčov, čo asi rozhodlo v závere o výsledku, ale aj tak na druhej strane som hrdý na chlapcov, lebo podali maximálny výkon a myslím si, že toto stretnutie splňalo znova atribúty, tak jak v Trebišove, tak aj dnes. Myslím si prvej ligy určite. Ja myslím, že to sa aj očakávalo. Trebišov má takisto kvalitné mužstvo a bolo to jednej, dvoch chybách. Žiaľ, mali sme viac tých oslabových hier, čo nastalo dosť veľa síl a v konečnom dôsledku pravdepodobne aj výsledok. Budeme druhý teraz v tabulke, ale to nič neznamená. My už sme hore v nadstavbe, my sa musíme sústrediť na to, čo nás čaká v nadstavbe, ale hlavne potom play-off. V januári začíname ešte v Dolnom Kubíne jeden zápas a potom v nadstavbe sú druhou skupinou doma vonku 6 zápasov. Budú to pekné, zaujímavé zápasy a odtiaľ potom vlastne vznikne umiestnenie pre nasadenie do play-off. My môžeme sa ocitnúť, neviem, v Senici, Bratislave, v Detve, v Rimavskej Sobote, nikto nevie, ako tá tabuľka skončí. To znamená, že play-off už máme vybojované isté, už pôjde o to, z ktorého miesta a aké poradie vlastne sa tam stanoví.
čím sme začínali možno dnešný zápas? Vieme, že odovzdával sa tu dres s číslom 300. No, máme tu takého výnimočného obrancu, ktorý, neviem, či je to ešte v rámci Slovenska, ktorý v druhej lige odohral naozaj 300 zápasov, čo je úžasné číslo. A je oporou našich zadných radov Tomáš Svein. Hej, hrá tu už niekoľko sezón a naozaj patrí k pilierom toho mužstva. A chceli sme si ho trošku takýmto spôsobom naozaj uctiť a pripomenúť a zároveň mu poďakovať samozrejme. Peťo, čakajú nás krásne sviatky, najkrajšie v roku. Ako by si chcel, aby ich strávili chlapci a možno aj ty? Tak prioritne všetci trošku nech si oddychnú, naozaj nech si to všetci užijú doma. A keďže v tej sezóne väčšinou naviac toho času nemáme, tak aspoň takýmto spôsobom to naozaj trošku vynahradiť. Hlavne pokoj. Nech im pri štedrovečernom stole nikto nechýba a nech majú otvorené srdcia a to je asi tak všetko. Sme na konci vianočného magazínu. Sväté omše z Baziliky Svätého Kríža odvysiela naša televízia v priamých prenosoch. Na štedrý deň o 22. hodine a na prvý a druhý sviatok vianočný 25. a 26. decembra o 10. hodine. Informácie o nasledujúcich vysielaniach sa dozviete na infotexte. Tohto týždňový magazín ukončíme vianočným pozdravom študentov Hotelovej akadémie a žiakov z Materskej školy Cintorínska. Dovolte mi v mene celej redakcie Kežmarskej televízie vám zaželať požehnané vianočné sviatky, plné zdravia, lásky, šťastia a to v kruhu svojej rodiny. Pokojné prežitie Vianoc a nech vo vás dlho prevláda novoročná nálada.
šťastné a veselé, čo viac si želať, vyhriate postele a lásky veľa. Šťastné a veselé a požehnané, nech nikto nespadne s kaprom do vane. Vianoce hrejú na duši i na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Vianoce hrejú na duši i na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Nechajme starosti, trápenia, hádky, poďme sa spoločne prejsť do rozprávky. Verím, že k lepšiemu svet sa zmení, budeme trochu deti aj dospelí. Ak láska topí ľad, čo mráz vyčarí, vločka roztaje na detské tvári. Snížik nám padá tichúčko na strechu, prežijme vianočné sviatky bez hriechu. Vianočné sviatky, vianočný čas, všetci sa nahrime, zastavme čas. Vianočné sviatky, vianočný čas, najkrajšie Vianoce sú predsa iba v nás. Rozfúkal sa severa, roztiehol nad nami mrak. Zamerzli mu slzičky, vločky sype na kričky. Jedna malá a nespadla. Super. Môžete pustiť. Let's go to the sun.
teho iste mnohí, jedna gula to sú nohy, druhá gula to je driek. Tu máš metu, nerob priek. Tretia gula to je hlava, na hrnie si pozor dávaj. Aj kuc múľaj, veru tak, pekný je ten snehuliak. Aj kuc múľaj, veru tak, pekný je ten snehuliak. Vianoce sú, keď sa veselujú, keď rodina sa dá k tomu. Mamka, ocko, dedičky, detkovia aj babičky. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do babička. Jej dosť, dostal každý. Rozdeľujú raz a navždy medzi ľudí, kvietočky, zvieratka aj včeličky. Kúsok lásky do srdiečka ukry aj ty do balíčka. Kde sa vzal, tu sa vzal, pri záhrade ráno stal. Čiapku sivú, hlavu krivú a pájku vám v ústach mal. V košielke neborák, čože je to za panák? Zasmiala sa mladá kasa. Jaj, veď je to snehuliak. Svetielko na maličke, už sa
košček, a čo je v ňom? Cingilingi, cingilingi, bon. Nezostane nikto sám. Prajem vám!